Dobrý deň, ahojte, je tu opäť náš žrebovací deň, spúšťam žrebovanie. Dnes vyžrebujem v poradí 5. výhercu alebo výherkyňu, ktorý sa odvezie na Ferrari na pretekárskom okruhu na Slovakia Ringu. Svoju šancu na výhru v ďalšom žrebovacom kole môžete zvýšiť tak, že do súťaže zapojíte aj ďalšie auto, pozvete aj svojich známych a získate tým pádom viac lístkov do žrebovania. Dokonca výherný lístok, ktorý môžete vyhrať, je prenosný a ten môžete venovať niekomu ako darček. Do súťaže zapájajte ale správne čísla štátnych poznávacích značiek, pretože v prípade výhry organizátor súťaže overuje správnosť ŠPZ-ky podľa technického preukazu. Zatváram oči a zastavujem žrebovanie. Poznáme meno našej dnešnej výherkyne. Je to pani alebo slečná Veronika Litvová. Číslo výherného lístka je 2001190. Štátna poznávacia značka, ktorú Veronika zapojila, je PP651CI. Srdečne pani Veronike gratulujeme a ostatným súťažiacím držím teda do budúceho žrebovania alebo v budúcom žrebovaní